Dobrý deň, vitajte pri sledovaní spravodajského bloku Rimavín. Aj tento týždeň bol plný zaujímavých udalostí. S výstavbou R2 pri Lučenci plánujú začať vo februári 2018. Január zakončila inscenácia s pesničkami Hany Hegerovej. Pán Rudolf sa venuje pre muža nezvyčajnou záľubou. Pracovníci technických služieb pracovali v pohotovostnom režime. Po minuloročnom úspechu starostovského plesu sa organizátori rozhodli v tradícii pokračovať a zorganizovali druhý ročník. Hosťujúcou obcou boli opäť Rimavské Janovce. A ako sa tam plesalo, sa poďte s nami pozrieť v nasledujúcej reportáži. Približne stovka hostí postupne prichádzala po červenom koberci. Nasledovalo povinné fotenie všetkých účastníkov plesu, podávanie rúk a vítanie. Okrem starostov, zástupcov občianskeho združenia Naša sobota, pozvanie prijali aj predstavitelia rôznych inštitúcií a organizácií. A je tu samozrejme aj zahraničná účasť. Obec Rimavské Janovce má partnerskú spoluprácu s obcou Rečk v Maďarskej republike a sú tu predstavitelia, je tu pán starosta. A už dokonca, už pred chvíľočkou, ako som s nimi hovoril, sa budú tešiť aj na budúci ples, že prídu znova. Myslím si, že plesy majú veľký význam, sú dôležité, spájajú veľkú skupinu ľudí. Na našom území sa organizujú rôzne dobročinné plesy, ale takéto zamerania, kde sa starostovia vedia odprezentovať a stretnúť sa, to nie. Páči sa mi tento nápad. Treba poďakovať hlavným teda organizátorom Zuzke Jankovi Zoravky, že sa na to dali, lebo to nie je jednoduché nás nejak tak pozháňať a týmto pádom vyzývam aj ostatných kolegov do budúcna, aby ešte vo väčšom počte sme sa stretli. Pretože väčšinou sa stretávame len pri takých mnohokrát pracovných veciach a ťažkých témach a podobne, takže tento život je príliš krátky na to, aby sme sa aj nezabavili. Moderátorkou večera bola riaditeľka Mestského kultúrneho strediska Milana Jutková. Program spestrilo vystúpenie tanečníkov z tanečného klubu Impuls z Rimavskej soboty. O otvorenie plesu sa úvodným tancom, a to viedenským valčíkom, postaral poslanec Národnej rady Michal Bagačka so svojou manželkou. A ste nacvičovali doma nejaké kreácie? No tak už sme nejaký ten rok tancovali spolu, keďže sme začali spolu chodiť, keď ja som mal 16 a 17, lebo sme boli v jednej triede gymnázie. Tým chcem povedať, že máme za sebou už veľa tancov, takže sme tak zohratí. Dobrý tanečný? Áno, je. Dobrý. Dámy v krásnych robách boli ozdobou svojich manželov a partnerov. Na tento večer sa pripravovali veľmi zodpovedne. Nás však zaujímalo, či im ich partneri pri výbere večernej toalety pomáhali. Nie, myslím si, že ona pomáha mne ako v obliekaní, hej. To zložitejšie pri vás? No, myslím si, že moja manželka ako reprezentuje dôstojne tú krajšiu polovicu ľudstva, akože, takže... Aby nás aspoň trochu dorovnala, tak sa musí ako potrápiť dosť. No, necháte si poradiť? Myslím, že u nás je to naopak, u nás je to príkazom ako. Pomáhal manžel pri výberu večernej toalety? Pomáhal, vybral samozrejme tieto šaty z dvoch. Ako dlho trvala manželke príprava? No ja som bol služobne odcestovaný a kým som sa vrátil, tak ale predpokladám, že také 4 hodiny určite. Pomáhali ste pri výbere? To áno. K dobrej zábave neodmysliteľne patrí aj chutné jedlo a to tu rozhodne nechýbalo. Podávalo sa netradičné menu. Polievočku, slepaču s niťovkami, knedle, kačacie prsia a červená dusená kapusta. Tam môže... Už prázdne. Zábava u niektorých účastníkov plesu bola zdvojnásobená. Jeden zo zástupcov občianskeho združenia Našej soboty totiž po polnoci oslavoval narodeniny. Vyzývam všetkých narodených 3. februára, nech sa prihlásia. Zorganizujeme o rok ples narodených vo februári. Dobre, tak to bereme za slovo a my ti v mene televízie Rimava blahoželáme všetko najlepšie a želáme veľa úspechov. Ďakujem pekne. Aj predsedovi želáme všetko najlepšie k jeho zajtrajším narodeninám.
Celým večerom hostí sprevádzala hudobná skupina Sklenovca a DJ z Rimavskej Soboty. Parket doslova praskal vo švíkoch. Niektorí však nielen tancovali, ale si aj na želanie zaspievali. Zali ostatným starostom, ktorí dnes nemohli prísť alebo neprišli? Môžu ľutovať, že neprišli, a na druhý krát ja ich budem vyzývať, aby prišli všetci na tento pekný ples, čo sa dneska uskutoční. Ktorá obec po Rimavských Janovciach prevezme štafetu a zorganizuje tretí starostovský ples, je zatiaľ otázne. Isté je však, že bude, a dobrá nálada na ňom rozhodne nebude chýbať. Z Rimavských Janoviec pre televíziu Rimava Beata Kováčová. Na stredné Slovensko by sme sa už čoskoro mali dostať rýchlejšie a pohodlnejšie. Umožní to výstavba úseku rýchlostnej cesty R2 Kriváň-Lovinobaňa. Začiatkom tohto roka sa rozhodlo o začatí výstavby rýchlostnej cesty R2 na úseku Mýtna-Lučenec. Práce by sa mohli začať už vo februári 2018. Jedným z iniciátorov výstavby bol starosta obce Mýtna. V roku 2010 sa nám podarilo, že sa spustila výstavba rýchlostnej cesty R2 od Zvolená do Košíc, ale začala sa od Zvolená, bolo to za ministrovanie pána Fígela, ktorý povedal, že nebudeme čiastočne robiť, ale začneme od Zvolená až po Kriváň. Prekvapilo nás tedy vyjadrenie bývalého ministra dopravy pána Počiatka, ktorý povedal, že po Kriváň sa bude stavať, ale sa už nebude stavať až v roku 2400. Týmto sme sa samozrejme neuspokojili. Začali sme robiť ďalšie protesty. Starosta vidí najväčší problém brzdenia realizácie výstavby rýchlostnej cesty v ľahostajnosti vlády v otázke rozvoja regiónov Gemera a Novohradu. Zo strany najvyšších predstaviteľov nebol záujem tu robiť cestu, lebo nebol vyvinutý ten tlak na nich. V tej dlhodobej stratégii, ktorá sa robí pre Slovensko, je vlastne najdôležitejšie vybudovať diaľnicu D1 po Tatry. Tá mala byť v roku 2010 hotová, čiže všetky aktivity sa dávali tam a na juh Slovenska tie aktivity neboli. Je veľký problém aj politicky, že v Gemeria v Novohrade nikdy nebol poslanec alebo viac poslancov Národnej rady, ktorým by záležalo na tom, aby táto cesta išla, ale nie len na tejto ceste, ale aj vlastne aj na rozvoji tohto regiónu. Myslím si, že táto cesta nebola pustená aj preto, aby sa sem nepriniesol priemysel, aby sme sa nejakým spôsobom nedostávali na juh až do Maďarska. Podľa Pavla Grexu nabrala realizácia výstavby rýchlostnej cesty reálnu podobu, najmä vďaka tlaku občanov. Kedykoľvek prišli aj do tohto regiónu, akákoľvek debata bola, tak stále sa to obrátilo na výstavbu tejto rýchlostnej cesty. Čiže už ani zo strany vrchných predstaviteľov nášho štátu sa nedalo nejak nerešpektovať tieto požiadavky obyvateľstva. Projekt výstavby zastrešuje Národná diaľničná spoločnosť. V prípade prípravy výstavby úseku rýchlostnej cesty R2 od Kriváňa po Lovinobaňu aktuálne spracovávame projektovú dokumentáciu v oddelení tohto úseku na dve časti, pričom bude zachovaná podmienka, že sa ukončia tieto dva úseky v rovnaký čas jednou z posudzovaných možností. Náklady na výstavbu budú finálne vyčíslené až po dodaní spomínanej projektovej dokumentácie. Podľa najnovších informácií sa s ukončením výstavby rýchlostnej cesty počíta v roku 2021. Pre televíziu Rimava Katka Kantorová. Spomienka na Hanu Hegerovú. V stredu 31. januára sa v priestoroch Domu kultúry v Rimavskej Sobote ozývali pesničky tejto slávnej šanzonierky a herečky. V podaní skvelých hercov Žilinského divadla si tak Sobotania odniesli pekný umelecký zážitok. Príbeh zo zákulisia istého regionálneho divadla sa presunul do Rimavskej Soboty. Tu našu divadelnú sálu rozozvúčali krásne hlasy dvoch talentovaných herečiek, Barbory Švidraňovej a Veroniky Strapkovej, ktorá je známa z televíznej show Hlas Československa. Stá,
Tak moja postava sa volá Nora a je to herečka, prvá dáma istého regionálneho divadla, ktorá má nejaký v podstate problém s riaditeľom toho divadla, pretože tvoria spolu pár a nikto o tom nevie a nejakým spôsobom sa robia tam podrazy na jej osobe, čiže ona sa s tým vyrovnáva. Je to zo zákulisia jedného divadla, zo zákulisia tvorby, inscenácie, ktorá sa v tom divadle odohráva, čiže je to istým spôsobom divadlo v divadle a odkrývame nejakým spôsobom zákulisie divákom, aby videli, ako to v divadle niekedy funguje. Okrem skvelého speváckeho výkonu sme mohli vidieť aj kvalitné herecké či tanečné výkony. Inscenácia zaujala aj skvelým humorom. Prečo ste sa rozhodli prísť na toto predstavenie, kvôli čomu? Chýba tu trošku také nejakej kultúry alebo nejakej zmeny, bo trošku z takej všednosti výjsť a aj kultúrny zážitok. Barborka je veľmi dobrá speváčka, takže kvôli tomu. Ste, s kým ste dnes prišli na predstavenie a prečo ste sa rozhodli prísť? Prišla som s priateľkou, často chodívame na takéto spoločné podujatia a rozhodla som sa preto, lebo strašne mám rada Hanku Hegerovú a hlavne kvôli nej. Umelecký zážitok z predstavenia, ktoré malo byť spomienkou na Hanu Hegerovú, bol silný. Sice táto herečka a predovšetkým šanzonierka ešte žije, spomienkou bol práve preto, lebo svoju kariéru začínala práve v Žilinskom divadle. Pre televíziu Rimava, Oskar Vík. Toto sa len tak nevidí. Medzi ďalšie produkty, ktoré sú nositeľmi značky Regionálny produkt Gamer Malohonc, sa najnovšie zaradili vyšívané obrazy. Pán Rudolf Kamenský z Hrachova tak trávi jeseň svojho života spôsobom prechlapanie tradičným. Vyšívaniu zostáva verný už vyše 55 rokov. Obrazy v podstate vyšívané, lebo vyrastal som po horárňach, to je ako po tých pustatinách. A ten človek zo školy, keď prišiel, tak bolo aj 3 hodiny, aj pol štvrtej prvej horárni, čo som začal chodiť do školy, tak to bolo ešte na Spiši. A to vždy, keď som sa už dostal konečne domov, tak pred večerom bolo treba ísť ešte kravy na pás. Pri kravách, aby som sa nenudil, aby som mal čo robiť, tak toto máme jeden taký obrázok, doniesla máme sestra. Strčili mi to do ruky, ukázali, ako sa to robí. Aby si sa nenudil, hryby neraz, to druhé som nemal čo robiť, tak som sa chytil do toho. Steny jeho domu zdobí vyše 200 vyšívaných obrazov s rôznymi motívmi či témami. Hrady, zámky, mesta, takéto ako pobožné, to je tiež také vďačné. No. A zase treba aj tých, ako mám pápeža, keď som vyšíval kamaráta starodávneho, tak tiež som mal problém a dobre to. Vyzerá, pokiaľ sa človek na to pozerá ako zďalej, aspoň zo 4-5 metrov, ale zbližšia, keď sa takto na to človek pozrie, tak zbadá, že to není maľované, že to je predsaďované ako tými vlnami. Pri vyšívaní sa používajú rôzne techniky. Pán Rudolf používa kanavu, ktorá patrí medzi tie najstaršie a najobľúbenejšie. Spolu, tak vždy tie dve musím ako zabrať ako naraz, napíchnuť, prejsť a tak, aby tá vlna bola ukladaná viac menej takto do šikma. No. Kade tade, keď chodím po svete, alebo treba aj do Kováčove, keď idem, tak tá už napríklad tie všetky sestričky vedia, že vyšívam, lebo každá už odo mňa dostala jeden, dva, ale to vždy, keď pred sviatkami doma robia poriadok, po šuplíku, kade tade zbytky oni nájdu, čo voľa kedy za mladí štrikovali, tak no a to dajú Kamenskému, ja to hodím do igelitky, donesem domov a už potom to ako zlikviduje pokusem. Jeden obraz vyšíva 4 až 5 dní. Záleží to samozrejme od veľkosti a motívu, ktorý si väčšinou kupuje, ale aj sám prekresľuje. Farby dávam nie tak celkom, ako sú to ako vytlačené, lebo to by som sa zbláznil, ale tak, ako sa mne páči a zase tak, aby to ladilo ako dokopy. No, takže vôbec toho sa málo, čo sa ja držím ako tej predlohy. Ja si urobím po svojom, tak ako uznám závodne, že je to pekné. No. Občas robí diela aj na zákazku. Väčšinu z obrazov, ktoré vytvoril, však daroval priateľom a známym. Niektoré putovali dokonca za oceán, do Ameriky, Poľska či zdobia steny kostolov. My sme sa nakoniec opýtali pána Rudolfa, čo pre neho vyšívanie znamená. Vyplniť si čas,
No, radosť mám z toho, keď sa ma niekto pýtajú, dajme tomu, že prečo toľko mám po baráku, alebo čo vrejme. Preto, aby som nemusel maľovať. No, radšej zapracujem komplet celé steny, no a v podstate, aby niečo za mnou ostalo, aby niečo za mnou bolo, a hlavne, aby som potešil tých, koho ako obdarujem. No, pre televíziu Rimavá, Katka Kantorová. Koniec zimného počasia je akosi v nedohľadne. Tento rok nás prekvapilo výdatné sníženie, ktoré komplikovalo hlavne dopravu. My sme sa s našou kamerou boli pozrieť, ako sú technické služby mesta Rimavská Sobota pripravené na zimnú údržbu. Tohtoročná zima kladie vyššie nároky na zimnú údržbu. Prejavila sa tak aj na zásahoch týkajúcich sa údržby ciest a chodníkov. Technické služby mesta majú zhruba 65 km miestnych komunikácií a 50-55 km chodníkov v rámci mesta a v prilahlé obce okolo 30 km ciest a chodníkov. Prilahlé obce ako Nižná Vyšná, Pokorac, Bakta, Dúžava, Mojín a Kurinec. Počas uplynulých dní zamestnanci technických služieb pracovali v pohotovostnom režime. Zimná pohotovostná služba býva vyhlásená z pravidla od 15. októbra a trvá do 31. marca. Do zimnej údržby máme zhruba 25 ľudí, ktorých delíme na dve smeny, že týždeň slúži jedna partia, týždeň druhá partia. Tento týždeň robíme už prakticky vyše 30 hodín, lebo predvčerom v noci sme začali so zásahom okolo 22. hodiny a aj včera v noci sme prakticky do skorého rána sme boli vonku so všetkými mechanizmami, všetkými hovorím, ale ktorých podľa mňa je nedostatok. Posypové stroje máme dva staré nákladné autá, Škoda 706, ktoré sú tiež asi 35 ročné, tie vieme čiste len na posyp používať a máme tri multikáry a dva malotraktory. V priebehu roka 2017 mesto plánuje zakúpiť novú techniku, keďže poslanci mestského zastupiteľstva schválili na posýpacie vozidlo 36 000 eur. Pri údržbe ciest zohráva dôležitú úlohu posyp. Posypový materiál používame technickú soľ a drevený mletý kameň. Kameň zabezpečujeme z kamenolomu Husina. Soľ objednávame zo Spiskej Novej Vsi. V tejto sezóny sme zatiaľ minuli okolo 160 tón posypovej soli a okolo 180 tón mletého kameňa. V zimnom období treba zbavovať snehu nie len cesty, ale aj chodníky. Technické služby mesta sú povinné odhrnúť len úseky chodníkov, ktoré sú v správe mesta. Chodníky pred rodinnými domami a domami v správe spoločenstva vlastníkov bytov si musíte vyčistiť sami. A ako hodnotia stav chodníkov obyvateľia? Dneska už dobre, včera to bolo ešte horšie, ale dneska už to bolo dobre, lebo chodníky sú už čisté. To nie je len v Rimavskej Sobote, to je všade. Ja som nestadial, to hodíme, to by ste mohli to isté, všetko. Máme veľmi veľa zamestnaných ľudí, takže by sa mohli využiť na tieto prostriedky. Ja neviem, prečo to nerobia. Povedzte mi, prečo to nerobia. Ako sa vám chodí po tých chodníkoch? Veľmi zle, to je otras. Človek musí obchádzať vodu. No. Sneh nám padá rovnomierne na celé mesto, ale my to naraz odpratať nevieme. Ale v priebehu 6-8 hodín sa celé mesto uvoľní. Trošku trpezlivosti, trošku s tým parkovaním, keby nám pomohli, lebo to musíme obchádzať. Niektoré ulice sú také, že nevieme len pol ulice odhrnúť, lebo po celej dĺžke sú zaparkované autá, no ale v dnešnej dobe je toľko vozidiel, že nevieme si s tým dať rady. Vrtochy tohtoročnej zimy sú nevyspytateľné. Po hustom snežení nastúpilo rýchle oteplenie a kanalizácie zanesené snehom nestíhajú odvádzať vodu z chodníkov a komunikácií. Pre televíziu Rimavá, Katka Kantorová. Piatok 3. februára sa v Núšti diali kúzelné veci. Deti v maskách premenili ľadovú plochu pri dopravnom ihrisku na rozprávkové kráľovstvo. Občianske združenie Horná Rimavá a komunitné centrum Núšťa pripravili pre deti a ich rodičov túto skvelú ľadovú pochúťku. Nápad to bol v podstate môj z
vedúcim združenia Horná Rimava s pánom Lebedom, s našim viceprimátorom, nakoľko sme každý večer pomáhali tuto pánovi Mináčovi, ktorý z vlastnej iniciatívy spravil toto kozisko pre deti. A keď bolo tých minus 15, minus 20 stupňov, tak ťahal vodu priamo z Rimavy, len aby urobil deťom radosť. Takže sme si povedali, že spravíme kvôli nemu karneval. No a ako vidíte, tak je z toho krásna veľká akcia, tak myslím si, že toto je taký prvý ročník. Spravili sme to spolu aj s komunitným centrom, ktorí nám boli veľmi nápomocní a dúfame teda, že o rok sa pridajú ďalšie hnúšťanské združenia. Počas karnevalu sa deti spoločne hrali v maskách, tancovali, súťažili a zabávali. Pre deti sme si pripravili niekoľko súťaží, niektoré sa nemohli zrealizovať, keďže máme trošku odmek, takže na korčuliach sa dneska nesúťažilo, ale mali sme slalom pomedzi kolky s nejakými raketkami, tenisovými loptičkami, potom sme mali hokejovú disciplínu, spev tam bol, no a guľovanie šaša. Deti z materských a základných škôl sa nenechali zahambiť a na ľadovej ploche sa predviedli v originálnych maskách. Akú masku máš? Kajvanku. Ja som dneska striga. Striga? A kde máš metlu? To ja nemám. Ty si dobrá striga alebo zlá? Taká dobrá. Vlk. A čo robí taký vlk? No, žerie ovce. A sú tu aj nejaké ovce? Nie. Ako sa ti páči dnešná akcia? Veľmi. Akú masku máš? Včielka. A čo robí taká včielka? Včielka. Akciu si pochvaľovali aj rodičia. Dobre, a stačí pochváliť nielen mesto, ale tých, ktorí to pripravovali celý čas. Starali sa o prípravu ľadu a som rád, že vnúšte také dačo sa podarilo uskutočniť. Nech sa im darí ďalej. Podľa mňa to je super a treba pre deti stále niečo takéto robiť. Takže ja som za. Je to super. Čo hovoríš na akciu? Určite treba pre deti niečo robiť. A tento karneval super nápad, podľa mňa. Nálada na kozisku bola fantastická a každá maska dostala sladkú odmenu. Tohtoročný karneval má aj svojho ľadového kráľa, za ktorého deti korunovali pána Mináča, vďaka ktorému táto ľadová plocha vznikla. Nenachádzam slovo. Som šťastný, lebo detský neexistuje nič lepšie ako detský smiech. A tak som sa rozhodol, že spravím im ľad, lebo my ako deti sme si ľad robili niekedy. Napadlo ma veľká lúka Rimava dole. Mám strašne veľa kamarátov, ktorým ďakujem, ktorí mi pomohli. Prvý ročník karnevalu máme úspešne za sebou. A čo je najdôležitejšie, deti odchádzali domov usmiaté a spokojné. Katka Kantorová. To už bola posledná reportáž z nášho spravodajstva. Nasleduje šport s mojim kolegom Oskarom. Teším sa na vás opäť o týždeň. Dovidenia. Vítajte pri športe. Phoenix Liga pokračovala aj tento piatok a naše kamery boli znovu pri tom. Tentokrát sa kvôli chrípke nemohlo zúčastniť niekoľko tímov a preto sa odohrali len 3 zápasy. Prvý zápas odohrali Torpedo Mliekarne a Najryba. V jesennej časti zápasov dopadlo toto derby lepšie pre Najrybu, ale tentoraz sa už Mliekarne nenechali prekvapiť a vyhrali 6-0. Ďalší zápas večera odohrali FC HC a Admirál. Veľmi vyrovnaný zápas priniesol body do tabuľky obom tímom po remíze 4-4. Tretí a zároveň posledný zápas večera odohrali znova Torpedo Mliekarne, tentoraz proti Rimavským Janovciam. Ani vyčerpanosť z prvého zápasu nedovolila Mliekarňam poľaviť a aj tento zápas vyhrali rozdielom triedy 6-1. Želáme všetkým hráčom veľa zdravia, aby nám v 15. kole mohli ukázať čo najkvalitnejší futbal. Pre televíziu Rimava Roman Bolčo. V našom meste ho pozná hádam každý. Reč je o úspešnom kulturistovi Rolandovi Brosmanovi. Kulturistike sa venuje celý život. Posledné 3 roky je stabilnou súčasťou slovenskej reprezentácie. Začal som od 14 rokov a najdôležitejšie pre mňa bolo, aby som hlavne pribral. Som bol strašne chudý, tenký. Som mal nejakých 47 kg, 1,74 m myslím. Začal som, skúsal som vlastne dvíhať nejaké to železo, ale najviac ma k tomu viedol môj ocino.
a on mi vlastne dal také základy trénerské dlhodobo až do dorastu, ktorý ma vlastne aj najviac motivoval, však koniec koncov je to majster Slovenska z roku 75. Takže tam základ bol a motivácia bola. Pôvodne mal tento rimavsko-sobotský kulturista v pláne na rok 2016 len dve súťaže, nakoniec ich bolo až 6 a z toho na niektorých nastúpil až vo dvoch kategóriách. Ja som sa rozhodol, že vlastne súťaži budem len na dvoch súťažiach. Bolo to na začiatku roka, bo som už predtým tie 3 roky ťahal tak, že som šiel jar, jesen stále. A vždy sa mi podarilo nejaký ten progres spraviť, či už na jar, alebo potom následne na tú jeseň, ale že je to krátke obdobie, to si uznajme, že to je veľmi krátke obdobie. A už keď raz do toho rýchlika nabehneš a už spoznávaš tých ľudí na tých súťažiach, aj pretekárov, rozhodcov a vôbec celú tú plejadu ľudí, ktorí za tým stoja, tak to samozrejme motivuje ich vidieť buď znova a po prípade tých svojich pretekárov aj poraziť. Bolo to nakoniec tak, že dal som až 6 súťaží minulý rok a prelom bol najmä po majstrovstvách Európy, kde som skončil 7. Majstrovstvá Slovenska boli, kde som jednoducho už dosiahol tretí titul. Zároveň bola prvýkrát spravená súťaž o absolútneho víťaza, takže aj to som vyhral. To ma samozrejme naštartovalo hneď na tú Európu. A získal som tretie miesto na Diamond Cupe. To bola prvá moja taká, alebo je prvá moja taká medaľa z medzinárodných súťaží. Tak som si zvážil všetky tie aspekty, že viem tam urobiť trošku dlhšiu prípravu. A zabodujem na tých majstrovstvách sveta. A pred majstrovstvami sveta sme mali pohárovú súťaž v Dubnici, ktorú som samozrejme vyhral. Bola veľmi pekná súťaž v San Marine, Olympia. A rozhodol som sa ísť do dvoch kategórií, lebo môžeš ísť, buď spravíš tú vekovú mužvi, alebo spravíš váhovku muži. Tak do obidva som sa nahlásil. No a tam som z poradia 15 vybudoval finálové krásne 6. miesto, kde som zastal tú peknú Olympiu, ktorá už Olympia ako medailu, ktorá ma znova tak riadne naštartovala a strašne ma to potešilo a vedel som, že o týždeň na tej domácej svetáte už musím dokopať, aj keby neviem, čo bolo. Ten svet dopadol tak, že sme tam skončili vlastne tesne pred bránou do finále, pred vstupom na 6. mieste traja. Mali sme rovnaký počet bodov, to neviem, či sa už takedy niekomu takto podarilo ako mne, proste to je obrovská smola. A vybrali tam nakoniec do toho finále minuloročného majstra sveta. Prednedávnom bol 42-ročný slovenský reprezentant zvolený vedením Slovenskej asociácie kulturistiky, fitness a silového trojboja za asistenta štátneho trénera mužov. V jeho rukách bude príprava mužov a juniorov v kategóriách kulturistika, klasická kulturistika a fyzik. Som momentálne asistentom štátneho trénera našej reprezentácie Slovenska mužov a juniorov. Tento post mi prišiel viac menej vhod, lebo fakt som si po majstrovstvách sa tak povedal, že je na čase spraviť väčší progres, aby som na tých nebojoval v úvodzovkách o finále, ale bojoval fakt skutočne o medaily. Mám predstavu takú, že tým, najmä tým mladým ľuďom, ako sú dorastenci, juniori, tým sa treba venovať, pretože majú proste milné informácie. Chcem sa zaujať o to, že ako trénujú, ako sa stravujú, aké majú odpočinky, poprípade aj zázemie, lebo to strašne veľa robí. A nájsť, vytipovať nejakých týchto mladých chalanov, ktorí fakt na to majú ambície sa stať úspešnými. No a týmto sa treba venovať. Chcem ešte dosiahnuť jednu, keďže som rozhodcom, číslo, nie že číslo 1, ale stupeň číslo 1, to ešte je taká len začiatočník rozhodcu. Sú tam potom postupy na stupeň 2, stupeň 3, ale by som chcel robiť medzinárodného rozhodcu. To je také, čo by som chcel dosiahnuť a chodiť potom, ak tá možnosť bude, na tieto pohárové svetové súťaže, majstrovské súťaže po svete, rozhodovať tam. 135, 136, 137, poďme ešte, 138, pre televíziu Rimava, Tibor Figej. A ideme jedna. Tá, jedna. A ideme dve. To je pre dnešok zo športu všetko. Teším sa na vás opäť o týždeň. Dovidenia. Moderátorov oblieka firma Greco.